No a práve v súvislosti s futbalovým šampionátom sa objavili internetoví špekulanti, ktorí chcú na vás zarobiť. Ak hľadáte informácie o výsledkoch z majstrovstiev sveta, môže sa vám stať, že vám za ne pošlú 40-eurovú faktúru. Pamätáte si nedávny škandál so 60-eurovými faktúrami za sťahovanie básničiek? Tak teraz je tu vraj niečo podobné. Hľadáme informácie k majstrovstvám sveta vo futbale a už aj najpoužívanejší vyhľadávač nás odkazuje na stránku, kde od nás chcú, aby sme sa zaregistrovali. V podmienkach však majú, že registrácia stojí takmer 40 eur. Zmluva je plná nekalých podmienok, ktoré jednoducho sú nepriateľné v našom právnom systéme. Informácie o futbale sú pritom zadarmo na ktorýchkoľvek športových stránkach. Len sa chytajú nejakej témy, ktorou to teraz celé žije a zneužívajú ľudí. Prečo si stránka účtuje za registráciu a prečo je prvou, ktorá sa vám vo vyhľadávači objaví, sme sa nedozvedeli. Spoločnosť totiž sídli na Seychellách a číslo, ktoré sme našli priradené k slovenskej doméne, nám nikto nedvíhal. Podľa právničky sa môžete súhlasom s ich podmienkami dostať do kolotoča problémov. Vedia sa dostať do nášho právneho systému a začať túto pohľadovku vymáhať. Počítačový expert si však myslí, že aj takáto registrácia sa dá obísť. Údaje, ktoré od vás vyžadujú, si môže ktokoľvek skopírovať z telefónneho zoznamu a bez podpisu nič nedosiahnu. To vlastne môže vyplniť za niekto úplne iný. Braňo Tomaga, televízia Markíza.